starosti neexistujú. Starosti sú len nejaká tá ilúzia. Strašne veľa ľudí sa zamýšľa nad tým, prečo sa nemá rado. A podľa mňa sú to dve veci, ktoré nám bránia k tomu, aby sme sa mali radi. Robíme si starosti nad vecami, ktoré proste nezmeníme. Bojíme sa niečoho, že sme urobili chybu, bojíme sa zlyhať a bojíme sa už predom. Už predom si budeme robiť starosti, čo nám bráni reálne si užívať prítomný okamih. Reálne nám to bráni užívať si sám seba, sám svoj život. Otázku sebalásky podľa mňa rieši strašne veľa ľudí. A strašne veľa ľudí sa zamýšľa nad tým, prečo sa nemá rado. A čo im bráni k tomu, aby sa mali radi. A podľa mňa sú tu dve veci, ktoré nám bránia k tomu, aby sme sa mali radi, alebo k tej takej vytúženej sebaláske. A to je to, že si robíme starosti, problémy v starosti a to, že nás irituje to, ako sa vlastne správame pri tom, keď máme tie starosti. Môžeme si za to sami. Môžeme si za to my. A to tým, že rozoberieme si proti starosti. Prečo si robíme vlastne starosti? Alebo čo sú to tie starosti? Je to nám dané tak trošku do vienka, pretože nás od detstva učili, že dávaj si pozor. Po smiechu býva čo? Plač. Neteš sa. Kým nepreskočíš, neteš sa. A nejako podvedome nám dávali pocítiť, že proste musíme sa báť toho, čo bude a musíme si vždy robiť starosti. A doslova, ak sa niečo udialo proste dobre, tak sme si to proste zobrali tak, že OK, podarilo sa to nejako, chvála Bohu, mohlo to dopadnúť horšie, alebo mohlo to dopadnúť tak a tak. A robili sme si tým doslova starosti. A robíme si starosti nad vecami, ktoré proste nezmeníme. Častokrát je to práve nad tým, ktoré nevieme zmeniť, alebo nevieme ovplyvniť. A aj takých budeme si robiť starosti. A toto nie je nejaký ten prejav negativizmu, že očakávame to horšie alebo očakávame to zle. Ale je to proste to, čo nás naučili. Je to naučené našim mozgom, je to naučené našou spoločnosťou, socializáciou, proste týmito vecami. Proste sme to takto do seba poňali. Vždy je lepšie sa pripraviť na to zlé a keď sa to podarí, tak budeme radi, že sa to nejako podarilo. A vlastne je jedno, či veci idú dobre. A môžu ísť fakt dobre. My si aj tak budeme robiť starosti. My sa aj tak budeme bať toho, čo ak sa niečo stane, čo ak to nevidie, čo potom budem robiť. Nevieš, neovplyvníš to a aj tak si budeš nad tým robiť starosti. Ja mám taký jeden super príklad a mne sa to stalo na vysokej škole, že odovzdala som test ako prvá a možno to poznáte aj vy, odovzdala som test ako prvá a zrazu v mojej hlave začalo bežať. Prečo? Ako je to možné, že som odovzdala ten test ako prvá? Čo keď tam bola nejaká tá strana, ktorú som si nevšimla? A vlastne reálne sa mi to stalo na prijímačkách. Čo ak niečo som urobila zle pochopila, zle urobila a proste teraz akože som urobila chybu a preto som to odovzdala prvá. Bála som sa toho. Bojíme sa niečoho, že sme urobili chybu, bojíme sa zlyhať a bojíme sa už predom. Už predom si budeme robiť starosti, predom si budeme robiť stres vo svojom vnútri a predpokladať, že sa niečo zlé stane. A to je to, čo nám bráni reálne si užívať prítomný okamih. Reálne nám to bráni užívať si sám seba, sám svoj život. A teraz vám možno poviem niečo, čo vás prekvapí, ale starosti neexistujú. Starosti sú len nejaká tá ilúzia alebo problémy, nazvime to problémy. Sú iba nejaká tá ilúzia, pretože každý problém má riešenie. Každý problém potrebuje nejakú akciu. On nie je problém. Ono to je proste len nejaká tá prekážka, niečo, čo sa udialo momentálne v tvojom prítomnom živote. Ale ty to vieš zmeniť. Ono to nikdy nebude dlhodobé. Vždy vieš, čo máš urobiť. Tam si stačí len naozaj zobrať tú vôľu a povedať si, áno, chcem zmeniť svoj život, chcem zmeniť tento problém, potrebujeme toto a potrebujem sa tak a tak správať. A ja keď to urobím, ten problém zmizne. Je to irelevantné. Naše problémy jedným slovom neexistujú. A z toho vzniká vlastne tá iritácia. Že my častokrát nevieme ten problém, alebo nechceme ten problém vyriešiť. My ho nechceme vyriešiť. My aj keď sa s ním niekomu posťažujeme alebo niekomu povieme o tom probléme, my nepovieme ho preto, že by sme ho chceli nejako poriešiť, ale my len povieme preto, aby sme mali lepší pocit, že áno, ideme to riešiť a chcem to povedať niekomu, aby ten človek možno to vyriešil za mňa, alebo možno prevzal zodpovednosť za ten problém a vyriešil ho takisto za mňa, alebo nechcem len byť sám v tomto bordeli, v tomto chaose. A potrebujem niekoho, kto ma príde, potľapka po ramene a povie mi, že OK, áno, máš to zlé, máš to ťažké.
A práve takéto starosti robia tú takú priepasť medzi nami, medzi našim vedomím, medzi našim vnútrom a to, ako vnímame sami seba a medzi našou tú takou sebaláskou. Teraz si predstavte, že máte situáciu, na ktorú si robíte naozaj starosti. Máte nejaký ten problém a robí vám to starosti. A vy si možno ani neuvedomujete, ale že tie starosti my sami si nejakým štýlom proste manifestujeme do toho, že máme fyzické nejaké problémy, máme nejakú fyzickú vadu, doslova máme mozgovú hmlu. Nevieme proste rozmýšľať triezvo, nevieme rozmýšľať proste čisto a non-stop neustále sa v niečom cyklíme v tých našich starostiach. Dávam teraz príklad. Stane sa vám niečo v práci. Pohádate sa s kolegom alebo na vás nakričí šéf, že ste urobili chybu alebo niečo ste zabudli. Nevyhodil vás, máte normálne robotu, stalo sa a vy si celý deň v hlave, lebo vám to povedal ráno, vy si celý deň v hlave idete svoj cyklus, idete si svoj monológ a stále si to prehrávate, čo vám povedal, čo ste vypovedali, čo ste mohli povedať, čo vám povedal, nemusel vám povedať, ako vám to povedal, kde si urobil chybu, jak si urobil chybu, asi v tom. A ideš si. A celý deň proste si nepríčetný, neprítomný, neješ, nepiješ, pretože si stále non-stop v hlave. A robíš ďalšie činnosti a neuvedomuješ si vôbec, čo robíš. A teraz si predstav, že ideš domov. Ideš domov autom a to podľa mňa zažili ste niektorí. A tak strašne ďalej rozmýšľaš nad tým, že nevieš, či si prešiel na stopku, nevieš, či si prešiel na zelenú alebo na červenú a nevieš ani vôbec, ako si sa dostal domov. A začneš rozmýšľať, že wow, ako mi prešla tá 15-minútová cesta. Neviem, pretože som bol stále v tom probléme. Stále som si robil starosti. A tu prichádza ten koreň problému, že tieto starosti a tá iritácia z nás sami, že ako proste vieme takto fungovať, lebo vás to začne iritovať sami na sebe, že ste fakt celý deň v tom, sa to začne odrážať na vašich vzťahoch. A to znamená len jednu vec. Teraz predstavte si, máte doma malé dieťa. Celý deň vás nevidelo, celý deň vám chcelo byť. Vy prídete konečne domov, on konečne môže s vami rozprávať a vy si idete ďalej v hlave, ďalej si bežíte v hlave. A on s vami chce rozprávať, zahrnuje vás otázkami, 1 500 000 otázok, ktoré proste si len neviete predstaviť, ale sú tam. A pýta sa a chce vedieť odpovede a stále sa dopytuje, ale vy v tej hlave, vy nechcete rozmýšľať nad tým niečím iným, vy chcete rozmýšľať nad svojimi starostiami, lebo z nejakého titulu si myslíte, že vám to pomôže zmeniť, čo sa stalo. A čo urobíte? Po chvíli zoberiete a vybuchnete. To dieťa môžete zobrať, nahúčať na ňo, alebo proste na ňo len nepekne sa pozriete a pošlete ho do izby a poviete mu, že proste nemáte čas. Vy máte ten čas, ale v hlave ste zaneprázdnení vecami, ktoré nezmeníte a to sú vaše starosti. Lebo, ako som povedala, ak je nejaký problém, viem ho zmeniť, ale iba v budúcnosti, nie v minulosti. A vlastne čas je relatívny, pretože náš minulosť a budúcnosť funguje len vďaka tomu, alebo existuje len vďaka tomu, že my na ňu myslíme. Lebo ak by sme boli v prítomnosti, žiadna minulosť by neexistovala, žiadne zlé traumy, skúsenosti, žiaden kolega v robote, nikto nič. A budúcnosť vlastne my nezmeníme, lebo my nie sme ani takí pánovia svojej budúcnosti, my môžeme len žiť teraz. A my to zabudáme. A potom prichádza tá iritácia sami zo seba, že áno, som zlý otec, som zlá matka, nezvládam to, nakričal som, hnusný som, nezvládam túto robotu a už začína ten taký negatívny self-talk a už to je zlé. A to je presne tá bariéra medzi našimi myšlienkami a sebaláskou. To je toto. Iritácia, ktorá spôsobuje častokrát aj to, že naše vzťahy sú horšie. Predstavte si to aj na takom príklade, že máte doma proste partnera, ktorý po jedle chce si oddychnúť. A vy po jedle potrebujete si prv upratať tú kuchyňu a až potom si môžete oddychnúť. A on to proste nerobí. A vy si idete v hlave svoj cyklus, prečo to nerobí. Ja by som chcela, aby to robil. Nekomunikujete. Hlavne nekomunikujete. A vlastne čakáte, že nejakým zázrakom sa to vyrieši ten problém sám. Že ona tu nejako sám príde. Pre vás je to strašný problém. A nechajte to sebe takto, stále sa to opakuje, vy si stále nervózna z toho, irituje vás to a raz buchnete. Raz sa pohádate a potom máte zase tie výčitky, nezvládam emócie, som zlý partner. A dávajte si prívlastky, ktoré vlastne vás nedefinujú, pretože to sú len reakcie. Ale keby ste žili v prítomnosti,
a neciklili sa vo svojich problémoch a nemysleli non-stop na svoje starosti, tak by taký problém ste nemali. Každý máme nejaké tie starosti. Každý. Proste niekto nemá prácu. Niekto má prácu, ktorú nemá rád. Niekto nemá deti. Niekto má deti a potrebuje chodiť do tej práce, aby zaobstaral tie deti. Ale v konečnom dôsledku, ak sa nad tým zamyslíte, tak starosti sú nelogické, nereálne a proste sú irelevantné. A prečo? Pretože starosti zvyčajne vznikajú z našich očakávaní. A čo sú to vlastne tie očakávania? To je to, že to, čo sme si v hlave nejako vymysleli, nejaký vnútorný monológ, ktorý nám bežal a mohlo by to tak byť, zrazu v realite to úplne inak. Prebehlo to úplne inak, je to úplne inak. A tým pádom naše očakávania sú proste zničené, zrušené a my nevieme, čo máme robiť. A robíme si nad tým starosti. Očakávali sme napríklad od nášho partnera to a to, nepovedali sme mu to, po väčšinu, a vlastne ono sa to neudialo a my sme teraz sklamaní, máme starosti a nevieme, čo robiť a ako s ním máme žiť a blablabla a tieto takéto veci. A to len preto, že máme my ľudia, očakávame. Neustále očakáva, že veci budú diať istým spôsobom. Tak, ako si to ty predstavil v hlave. S momentálnym dialogom, s momentálnou situáciou, s momentálnymi vlastnosťami, možnosťami, so všetkým. Ty si to predstavil ideálne takto. Takto si to ty chcel. Zase sa vraciam k tomu problému s manželom. Ty si mala očakávania, že to bude takto, ale on takýto nebol. A zrazu vznikne hádka. A prečo? No lebo proste máš očakávania, myšlienky. Takže jediným problémom v tom, prečo máme starosti a prečo si robíme problémy, sú to vlastne naše myšlienky. Nič iné. Že v konečnom dôsledku naše starosti je rozdiel v tom, aké máme očakávania a aká je realita. A keď sa teraz pozrieme na nejaké tie starosti, tak sú negatívne alebo pozitívne. A v 90%, 100% sú vlastne negatívne. Nikdy nie sú pozitívne tieto starosti. Nikdy. Vždy je to niečo negatívne. Ak by som vám teraz dala napísať svoj životný príbeh, aké udalosti by ste tam napísali? Čo by tam bolo napísané? Ja si myslím, že 80% ľudí by tam napísalo negatívne skúsenosti, negatívne zažitky, nejaké negatívne traumy. Pretože náš mozog je nejako vytvorený, ale to je normálne fyziológia, vytvorený na to, aby sme proste mali starosti a zapamätali si hlavne tie negatívne veci. Pretože ono to z evolučného hľadiska nás to strážilo alebo chránilo pred smrťou, pred nejakým nebezpečenstvom. Práve preto sme si museli viac menej, náš mozog inklinuje k tomu, aby sme si pamätali tie negatívne veci ako tie pozitívne. A takisto, ako hovorím, od detstva sme boli proste vedení k tomu, aby sme sa báli. Neboj sa. Dávaj na seba pozor, lebo spadneš. Nespadni. Nezlom si ruku. Akože typické, hej, ideš na bicykli. Nezlom si ruku. Nespadni pod auto. Ono naozaj, zvyčajne sa to potom aj stalo. Ono to naozaj potom je o tom, že my si fakt zapamätávame len tie zlé veci, ktoré sa nám stali. Ad 1 áno, má to nás chrániť, ale ad 2 neurčuje nám tú našu realitu. Neurčuje nám to, kto sme, aký sme a čo sa nám v skutočnosti udialo. A to vidíme aj na takýchto situáciách, že aj keby sme zažili niečo dobré, tak si pamätáme iba to zlé, alebo iba ten koniec. A príklad je toho, že ideme na dovolenku, strašne sa na ňu tešíte, že idete k moru, extrémne sa na to tešíte a vy celú dovolenku ste schopní odpočítavať, kedy už odchádzate a robiť si starosti z toho, čo vás čaká zase doma. Takže vy aj namiesto toho, aby ste si užívali a prežívali tú radosť a šťastie, vy myslíte na to, kedy to už skončí. A takto vznikajú naše starosti. Takto my si nevieme užívať život a nevieme žiť v prítomnosti. Naša myseľ je trénovaná k tomu, aby sme išli z jednej starosti na ďalšiu a nie z jednej radosti na ďalšiu radosť. A to môžete vidieť príklad na nejakom žiakovi,
ktorý má doma rodičov, hej, on je v škole, má sa dobre, má dobré známky, má dobré oblečenie, mama je doma, stará sa o neho, varí mu, pečie mu, stará sa o neho, oblieka ho, učí sa s ním, každý deň sa s ním hrá. Otec ten chodí do práce, aby mu zabezpečil dobrú školu, dobré koničky, dobré oblečenie, všetko, aby bolo zabezpečené, aby matka mohla ostať s ním doma. A ten chlapec nerobí nič iné, len to, že sa bojí toho, že o to príde, že to stratí. Nerozmýšľa nad tým, aké má šťastie, akých má rodičov, ako má matku, ktorá sa o neho stará, akého má otca, ktorý sa stará o to, aby jemu bolo dobre a aby aj mame bolo dobre. On sa bojí toho, že on o to príde. Pretože naša myseľ je stávaná k tomu, aby sme si cez to pekné, čo zažívame, pamätali iba to škaredé, alebo mysleli na tie starosti dopredu. Aby sme si robili starosti a strachy. A to je znakom takého, že myseľ máme viac menej spojenú so strachom a s bolesťou ako s radosťou. By som vám teraz ukázala takýto obraz. Čo mi poviete, že tam vidíte? Ja sa stavím, že 99% ľudí vám povie, že toto je obraz s čiernou bodkou. Vidíte tam čiernu bodku. Ale málo kto vidí to biele dookola. A vlastne to biele sú tie vaše dobré spomienky. Tie vaše šťastné spomienky. To vaše dobro v živote. A to čierne je to zlé, vaše starosti a problémy. A vy si všimnete iba to zlé. A ignorujete to dobré. Non-stop spolu rozprávaš. 24/7. 24/7 si rozprávaš nejaký monológ o tom, čo bolo zlé, jak bolo zlé, čo sa tebe stalo, kto ti zakrivdil. Spomenieš si zrazu na konverzáciu spred 2 mesiacov, že tento človek mi niečo povedal takéto a to vlastne nie je pravda. On mi klamal a robí si starosti a ideš si v tom, cykli sa v tom, neskutočne sa v tom budeš cykliť. A ak tento vnútorný štebot je spojený s nejakým človekom, tak je dosť pravdepodobné, že ty s tým človekom ani to nepriberieš. Ani mu nepovieš, že máš nejaký problém s ním. Ani mu nepovieš, že ti napríklad nejako ublížil. Ani mu nepovieš, že máš starosti. Nie. Ty sa budeš radšej tváriť, že je všetko OK a nebudeš s ním komunikovať. Alebo ho nejako odstrihneš a nebudeš s ním komunikovať. Ťa niekto opýta, ako sa máš. A ty sa máš fakt na hovno v ten deň. Tak mu povieš, mám sa dobre. Bez rozmýšľania, bez toho, aby si nejako možno sa nadýchol a povedal pravdu, že naozaj skutočne to cítiš. Nie. Ty povieš radšej klamstvo, necháš si svoje problémy, svoje starosti pre seba a budeš radšej klamať. Čo v konečnom dôsledku je zase prejav, kedy nemáš rád sám seba. Robíš si starosti a kecáš sám so sebou neustále a robíš si tie stresy v hlave. A to je vlastne, a tvoje myšlienky sa neustále cyklia okolo jednej veci alebo niekoľkých vecí. A to je vlastne tie stavebné tehly preto, aby sme sa odlúčili od svojho vnútra, od tej sebalásky. A my ľudia častokrát radi ostávame v tej bolesti. A radi ostávame v tej bolesti sami. Pretože naša identita je spojená s bolesťou a nie s radosťou. Pretože radosť nikdy nespoznávame cez myšlienky, nikdy nespoznávame cez to, čo máme v hlave, ale radosť častokrát prežívame iba cez pocity, cez naše emócie, to, ako sa cítime, to, ako radosť sme zažili. Nikdy tam nie je myšlienka. Vždy tam je len čistá radosť, čistá láska, čisté šťastie. Čiže ak vidíš ľudí cez svoje očakávania, alebo ak vidíš situácie cez svoje starosti, tak sa ti to bude vždy reflektovať. Vždy sa ti to bude nejako vrácať a vždy to budeš vidieť ako problém. Ak budeme vidieť veci také, aké v skutočnosti sú a ľudí takých, aké v skutočnosti sú, tak budeme prežívať radosť, budeme prežívať lásku. A práve preto môžete pocítiť ten rozdiel v tom, kedy prežívate radosť, ako sa cítite a kedy prežívate starosť a ako sa cítite. Práve pri tej radosti prežívame tú ľahkosť. A to je vlastne náš prirodzené, kedy my ľudia by sme mali prežívať a žiť v ľahkosti, ale my to nevieme práve tými starostiami, životným štýlom a stravou. A teda my prirodzene sme naučení žiť v starostiach a v problémoch, lebo to je to ťažké. A my ľudia sme prirodzene naučení už žiť v ťažkosti,
Žiť celkovo nie akože ťažkosti, akože máme problémy, ale žiť ťažko, že my sami sa cítime ťažko. Preto veľa ľudí, taká vsúka, preto veľa ľudí, ktorí začnú vegánstvo alebo vegetariánstvo a zbavia sa tej karmy zabitia iných zvierat, tak začnú sa cítiť ľahký. Pretože je to veľmi satvická energia z Ajurvedy, je to veľmi ľahká energia, čistá energia, ktorá posilňuje našu pránu, prúdenie prány a tým pádom my ľudia sa začíname cítiť ľahší a viacej radosti prežívať vo svojom živote. A to náš nervový systém nepozná. My to nepoznáme, my poznáme len život v ťažkosti. A čo sa stane? My začneme byť v strese. My začneme sa cítiť nesvoji. My začneme veci analyzovať, posudzovať, prečo, čo a ako sa takto cítim. A prirodzene nejakým zázrakom my stále spadneme ako do prvých vecí je to, že začneme jesť to najviac, čo nás zaťaží a to je mäso. Čo nám berie tú takú ľahkosť v živote. Akože teraz nejdem urážať alebo nechcem uraziť vegánov alebo proste nejako nie že uraziť vegánov, nechcem nejako teraz demonizovať mäso, ale tu hovorím čisto o tom takom psychickom zásahu mäsa do nášho života a toho životného štýlu, ktorý je ľahký, že my takto ľudia nevieme žiť ľahko. My sme zvyknutí utrpenie, ťažkosti a problémy. A ako náhle je nám trošku ľahšie, my potrebujeme sa vrátiť tam, kde je naša bezpečná zóna. A to je do ťažkosti, do problémov. Preto niektorí ľudia proste si možno povedia takto, že bože, ja idem z problému do problému. Alebo proste už dlho som nemal žiaden problém. Veľmi dlho sa mi žije dobre. Mám šťastie. Naozaj žijem ako v rozprávke. Čo sa posere? Čo sa skončí? Kedy sa to skončí? Neviem takto žiť. Ja neviem žiť v ľahkosti, neviem žiť proste v šťastí. Pretože my sme naučení žiť v ťažkosti. A robiť si starosti. Nad vecami, ktoré nezmeníme, neovplyvníme nijako. Pretože aj nás to trošku odrádza od toho, aby sme žili v tej prítomnosti a napojili sa na svoje telo. Pretože my, keď sme neustále niekde v minulosti alebo niekde v budúcnosti, my nevieme spolu žiť. My nevieme, čo sa deje v nás. Preto si nevšímame choroby. Preto si nevšímame to, aké signály nám vydáva telo. Doslova, ak by ste išli za niekým, kto dosiahol nejaký veľký úspech a išli by ste za ním, aby ste sa ho pýtali, wow, aké to je? Aká bola tá cesta? 10 rokov ste niečo budovali. Aká bola tá cesta? A on vám povie, ja neviem. Ja som sa tak sústredil na to, kde som teraz, že ja neviem, aké to bolo. Takže ten človek si neužil tú cestu. Zabudol si užívať prítomnosť. A to robíme my ľudia. My zabudáme žiť v prítomnosti. My zabudáme žiť s radosťou, s ľahkosťou, pozerať sa na ľudí bez posudzovania, bez očakávaní, bez všetkého. A to zapričinuje to, že my tak často máme úzkosti, tak často máme proste nejaké tie depresie, pretože náš život je nastavený v starosti, v strachu a v problémoch. A pritom si vôbec neuvedomujeme, že všetko je pre náš život prospešné. Každá situácia je prospešná. Všetko vieš zmeniť. A ak už to nevieš zmeniť, už si nad tým nerob starosti, len sa nad tým ponauč. Zober si z toho to najlepšie, čo môžeš. Nie toho zlé, že si zlyhal. Zober si z toho to najlepšie, čo môžeš a odneš si to do tejto prítomnosti. Drž si to, zapamätaj si to, ale ži. Ži s ľahkosťou, s radosťou. Nerob si problémy, nerob si starosti. Problémy neexistujú. Starosti neexistujú. Sú to len tvoje myšlienky. A my keď sa naučíme prestať myslieť, doslova prestaneme myslieť, tak začne sa nám aj ľahšie žiť. Takže najbližšie, ak budeš prežívať ťažkú situáciu, budeš si robiť starosti a prichytíš sa pri tom, ako si non-stop v hlave a cyklíš sa v niečom a nevieš sa z toho dostať, tak si spomeň na to, že problémy neexistujú. Pretože to nie je problém. Je to len situácia, ktorú vieš riešiť. A starosti, ktoré máš z minulosti, neexistujú. Preto si začni užívať teraz to, ako máš sa. Preto si začni užívať to, kde si teraz. Začni si všímať svojich blízkych odznova bez posudzovania a začni si užívať život a ukladať to dobre. A z toho zlého si brať to dobre. A nie je to len prehnaný pozitivizmus,
Pretože ja osobne nie som človek, ktorý pozerá na veci častokrát akože keď je niečo zlé, tak je to zlé a nebudem to prikrašľovať. Ale pozerajme, veci nechajme tak. Nechajme veci plynúť. Je to v minulosti, tým pádom minulosť neexistuje. Existuje len kvôli našim myšlienkam. A teda existujeme my teraz tu v prítomnosti a nie niekde v minulosti, ani niekde v budúcnosti. Takže si začnite užívať život. Ak sa vám toto video páčilo, dajte odoberať môj kanál, napíšte mi komentár, čo si o tom myslíte.